čo to si uvedomiť, možno skryté v sebe, ohľadom seba. Teda by sa na úvod uvedomiť to, čo sme si už povedali tu v jednej prednáške, že dnešného človeka rozdelíme všelijako. Muž, žena, dieťa. Už sme si povedali, rozdelíme aj 4 základné typy povah, sangvinik, cholerik, flegmatik, melancholik. Ale niekto môže povedať, na niektorých odborníkov nie sú len 4, aj 12, a dokonca 16. Možno si niektorí z vás spomeniete pri postavách, aké povahy ste vy, či sa tá povaha prejavuje. Na každej povahe je niečo dobré, aj nejaké to memento. Okolo trpiaceho Ježiša neboli len sympatizanti Ježiša. My vieme, že okolo Ježiša boli aj takí, ktorí strieli, dávali pozor na Ježiša, nie v dobro, ale aby ho podchytili v reči, aby čo to má, až siahli Ježišovi na život. Dlho sa im to nepodarilo, ale napokon sa to podarilo. A pre nás táto meditácia o ľuďoch okolo trpiaceho Ježiša môže byť blízka práve tým. Podarilo sa Ježiša ukrižovať. A uvedome si, že Ježiš nás vykúpil na kríži. Ježiš nás mohol vykúpiť aj ináč. Iným spôsobom. Ale on si zvolil narodenie v Betleheme, Maštali. Ježiš žil, ako sám povedal, líšky majú svoje skrýše, vtáky svoje hniezda, ale syn človeka nemá, kde hlavu skloniť. A preto aj to vykúpenie Ježiša na tom kríži, to nie je až také samozrejme. My veriaci sme si na to už zvykli. Pozeráme na kríž, tak samozrejme. Máme ho na krku ako zlatý doplnok. Je výzdobou na niektorých miestach. Vedie sa o kríž disputa, nielen v poľskom parlamente. Vôbec vzťah ku krížu môže byť rôzny a je rôzny. Aj my sme ľudia okolo trpiaceho Ježiša. Aký je vzťah, môj vzťah, povedz mi, sestra, brat, aký je vzťah k Ježišovi? Môže to byť niekto, kto zaplače alebo vyroní slzy, ale je to niekto, kto zovrie pes a dvíha. Budeme o tom rozprávať. Treba sa nám uvedomiť, že Ježiš je postava, ktorá nás rozdeľuje. Pri pohľade na kríž stávame sa záporne i pozitívne zmýšľajúci o Ježišovi. Ježiš je pre mnohých memento, ale pre mnohých Ježiš nehovorí nič. Veď aj dnes píše sa 21. storočie, ukrižovaný Ježiš neznamená nič. V Taliansku fínska matka obvinila Európsky parlament, že v triede je kríž na cirkevnej škole a že jej dcera dostáva záchvaty, keď vidí Krista na kríži. A vieme, že to bol veľký zápas o kríž aj tu na Slovensku. Na okračenie niečo, taký malý príbeh. Ferko bol strašný lapaj. Nikde si nemohli dať s ním poriadok. Už prešiel asi 3 školy
a otec už nevedel, čo ako so svojím chlapcom, tak ho dal do cirkevnej školy. A po nejakom čase, či po roku, otec neverí, keď pozerá na vysvedčenie, chlapec má samú jednotku. Všetko výborné. A pýta sa Ferko, a čo sa s tebou stáva? Stávneš? Prichádzaš k rozumu? A Ferko sa tak pozrie na otca a hovorí, vieš otec, ty škola, kde som bol, a v tej škole, kde som teraz, je rozdiel. Vieš, v tej škole, kde som ja, idem po chodbe a vidím kríž. Vieš? A keď vojde do triedy, aj tam je kríž. Ani Ježiš to nemal také jednoduché. A je ukrižovali, a ja sa nechcem dať ukrižovať. On sa nechcem dať ukrižovať, ale Kristus už bol ukrižovaný. Použijem ešte jeden príklad z fyziky, veľmi ľahký. Ako je niečo zlé, opravte ma, vidím, to je učiteľ. Urobme tu pokus do hliny, obyčajnej hliny, zamiešajme hrudky, zlata, striebra, železa. Čo myslíte? A keď nad týmto hlinou budeme ťahať alebo posúvať magnet, ktoré kúsky z tej hliny vyťahne ten magnet? Zlato? Striebro, veď sú drahé kovy. Áno, dobre ho pokrútite hlavou, vyťahneme železo. A toto je memento pre nás. Skúsme mi na tejto prednáške niečo vyťahnuť z vlastného života. A to si pomôžeme niektorými postavami. Prvú postavu, ktorú by sme si mohli všimnúť, je Panna Mária. Panna Mária pri Ježišovi, pri trpiacom Ježišovi. Niektorí tak povedia, Panna Mária to mala v živote ľahké. Ľahké? Dnes ju oslavujeme ako sedmibolestnú. To mala ľahké? Tých sedem rán, čo jej Simeon predpovedal, to bolo ľahké? Veď Simeon jej povedal, tvoju dušu zraní meč. A potom je to vysvetlil. Prečo? Aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Viete, keď pozera človek na kríž, keď má kríž pred sebou, tak tedy vychádza najavo zmýšľanie človeka. Áno, máme ľudí, ktorí pozerajú na kríž a rúhajú sa. Ale máme pohľad na kríž aj dnešných ľudí, ktorí kríž tak povedia z území a povie Bože, pomôž mne hriešnemu. A my si môžeme dnes na tejto prednáške uvedomiť krásny pozdvih. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď sa modlíme krížovú cestu, ešte pripájame to, čo je dnes počas tejto obnovy aktuálne, zmiluj sa aj nad dušami, očisti. Duše očisti podľa učenia katolíckej cirkvi, lebo pravoslávni protestanti nemajú očistec, neveria na očistec. Ale my veríme, rimokatolíci, aj Gréku. My veríme, a duše očistci už to vedia, že do neba sa musí ísť očistený. Že tá putujúca cirkev, ktorý sme tu teraz a žijeme, my sme slabí. Aby sme prešli z tohto života do toho druhého života, do osláveného. Logika nám hovorí, nie iba filozofia, že človek očistí,
To miesto voláme cirkev očistujúca. Duše očistujú, sa očistujú. Nie rovnako, ale každý podľa toho, ako mu Boh prikázal. Tu nám veľmi pomáha teda Panna Mária, ktorá povedala v živote svoje fiat raz pri zvestovaní anjela Gabriela. Ten Gabriel, už sme si rozprávali, to je Božia sila. A my si uvedomujeme, že keď Pannu Máriu zývame, my väčšiu silu ako Ježiš nemáme. Panna Mária je pre nás veľkou silou pri našej spáse. Hľa, tvoja matka, povedal Ježiš z kríža Jánovi a povedal Jánovi, hľa, tvoja matka. A evangelista poznamenáva a ten učeník si ju vzal na sebe. Akoby tým nám chcel povedať Ježiš, osvojte si lásku svojej matky, Panny Márie. Všetci bez rozdielu veku, stavu, ako hovorí svätý Ján v zjavení svetov svojom, mnohé národy, všetky plemien, rodov, národov, reči, zvolme si Pannu Máriu. A prvá postava po Márii nám môže niečo napovedať svätý Ján. Ján si zobral tú matku spod kríža. Ján, ktorý mal v tej dobe asi 16 rokov. Viac nemal, keď si ho Ježiš vyvolil za učeníka. Mláďas, nepodceňujme vek. Ale na druhej strane treba sa nám uvedomiť, že aj vek môže rozhodnúť. Nečakajme už ani deň, neodkladajme na zajtra niečo. Treba sa nám uvedomiť, že po Jánovi pod krížom je veľmi dôležitou postavou Peter, apoštol, rovnako apoštol ako ja, miláčik Krista. A spomínali sme, že Peter, on nebol vždy taký fér. Jeho svokra sa spomína, že raz bola chorá. A Peter je tiež chorý. Chorý aj nie telesne, ale duševne. I Petru je odovzdal Ježiš veľké posolstvo, keď mu povedal, pas moje ovce, pas moje baráčky. A ten Peter toho Krista na kríži aj zradil. Pred obyčajnou slúžkou vyhlásil, nepoznám toho človeka. A vieme, že Peter zaplakal. A to je prvá myšlienka, ktorú môžeme pri Petrovi si povedať. Zaplakal som už niekedy nad svojimi hriechami. Nepodceňujem plač. Tu nejde o plač, slzy, oči, ale tu ide o plač srdca. Povedať si úplne sám sebe, ako Peter, Bože, buď milosrdný, nehriešnému. U Petra si môžeme osvojovať ako postave vedľa kríža, buďme milosrdní. Všetci potrebujeme jeden voči druhému byť milosrdný. Potrebujeme si veci prepáčiť, odpustiť, zabudnúť. Potrebujeme sa milovať. Buď si bratský, láskavý. A Peter vedľa trpiaceho Ježiša nás to učí. A učí nás to Ježiš z kríža. Prečo spomínam, že máme sa učiť? Lebo tu pod krížom si môžeme spomenúť na Judáša. Aj on bol apoštol. Spomínali sme si snáď najvzdelanejší apoštol. A Judáš
ten Iškariotský Ježíša zradil. Ježíš, čítame to v písme, iba o Judášovi povedal syn zatratenia. Niektorí teologovia hovoria, že Judáš nie je v pekle. Ale Ježíš hovoril syn zatratenia. To je memento pre nás, aby sme si uvedomili, čo povedal Judáš, keď počul, že Kristus je na kríži. Zradil som nevinnú krv. A my si uvedomujeme, koľkokrát v živote sme už spáchali ten hriech. Nebojme povedať, zradil som. Ale už nie to, čo sa spomína v písme ďalej. Judáš šiel a obesil sa. On je nevysporiadaný. A my si máme uvedomiť na tejto prednáške, nie je to s nami akokoľvek zlé, kedykoľvek v budúcnosti, poďme ku krížu. Keď bol Judáš prišiel pod Kristov kríž na Golgote a možno by len pozrel na Ježiša, Ježiš by mu bol odpustil. A Ježiš je stále ochotný nám odpúšťať. Ježiš nás miluje. Ježiš je ten, ktorý znova a znova je ochotný nám odpustiť i sa znova ukrižovať. Po týchto apoštoloch si môžeme všimnúť jedného pohana. Lebo pohania sú stále. Boli, sú aj budú. Svätý Pavol sa stal apoštolom pohanov. To nie je iba pokrstených a nepokrstených. Všetkých. Môžeme byť aj my niektoré etapy svojej existencie, života takými pohanmi. Ale spomeňme si na Šimona z Arimatie. Sýren. Šimona, ktorý mal dvoch synov, Alexandra a Rúfa. Ako bojací prinútili tohto pohana, aby pomohol Ježišovi niesť kríž. Uvedomme si len toľko, že aj pohan nechcel niesť Ježišov kríž. A Ježiš vžeraj na neho len pozrel a Šimon sa obrátil. Podľa cirkevnej tradície bol pravdepodobne niekde v Španielsku, potom starším cirkvi, čiže biskupom. A pýtajte sa aj my, čo naše priateľstvo s Ježišom? O čom sa môžeme učiť? Pozrieme sa jeden na druhého. Pomáhajme si. Šimon pomohol Ježišovi priniesť kríž na Golgotu. Pomáhajme si vedľa trpiaceho Ježiša jeden druhému. Nepotrebujeme pomoc? My si tu už povedali na duchovnej obnove v jednej prednáške, aké to úžasné vedieť pomoc druhému. Niekto potrebuje našu pomoc. Ja sa nehanbím a poviem, ja potrebujem pomoc aj vašu. A ja som len človek. Aké to úžasné, keď sa za mňa pomodlíte iba jeden za vás. Ja som sa už pomodlil za vás, hoci vás nepoznám a budem sa. Treba sa nám uvedomiť, že ten kríž nás spája. Ako Ježíš spája Šimona. Pod krížom máme ďalšiu postavu. Vera v ránu. Tu u vás máte jednoduchú krížovú cestu. Ale vedel by mi každý z vás povedať pri šiestej stanici krížovej cesty, koho spomíname? Veroniku.
ktorá nosí tie také pekné meno Veronika, ma blahoželá. Neznáma žena. Nevieme o nej nič viac. Len táto žena zo zástupu, keď pozerá na Ježiša, ako vyzerá po prebdenej noci, kde sa krvopotil, po výsluchoch, a teraz, ako nesie kríž, a tu je to, že potrebujeme jeden druhého, Veronika dá dolu šatku, ako nosí tie výšeny obyčajne, príde k Ježišovi a otrie Ježišovi krvou zariatú tvár. Táto postava dnes je veľmi aktuálna.